večer, priatelia, vybehnime na polia, čaká nás dlhá noc, plná melódie. Chyťme flauty, saxofón, rozihráme taký tón, nech lesné víly tancujú, veď máme čas, hrajme, čo to dá, veď dobrá úroda tu po nás ostáva aj pre iných ľudí. Priatelia, príde deň, aby takto na jeseň vrátime sa pre tú pieseň sem. A dobrá úroda ti zaručí, dobrá nálada ti zaručí. Dobrá úroda ti zaručí, dobrá nálada ti zaručí. To bol Martin Harich a Dobrý večer, priatelia. Presne takto sa volal hit, ktorý sa v roku 1999 takmer nedostal na debutový album skupiny Le Pajaco. V Juhoslávii zúrila vojna a u nás sa Vladimír Mečiar chcel silou mocou udržať pri moci aspoň ako prezident. Ako to dopadlo, to všetci vieme, no nikdy nie je na škodu si to pripomenúť. Vítajte pri sledovaní hitu roka, tento raz 1999. A dnes tu budeme opäť v zaujímavej zostave aj s našimi dnešnými glosátormi. Privítajme prvýkrát Hanu Lasicovú. Hanka! Veľký potlesk pre Mariana Leška. Dobrý večer. A dnes je tu s nami aj Matej Sajfa Cifra. Ďakujem veľmi pekne, príjemný, dobrý večer. Ďakujem. Poďme sa rovno pozrieť, čím sme žili v roku 1999. Šťastný to ste vy, lebo ste sa dožili úžasného dátumu 31. decembra 1999. To sa nepodarilo doteraz takmer nikomu. Veru, dostali sme sa na prach posledného roku storočia. Na obrazovky sa vrátil satirik. Takže, kde sme to prestali? Producenti stvorili slovenské spajsky, volali sa štyri. Premiér si kvôli prerazeniu tunela nasadil helmu. Vo fontáne sa strieľalo. Leteli sme do vesmíru, nie všetci samozrejme. Skutoční manažéri zachraňovali VSŽ-tku. A v kinách sme mali film Krajinka aj s hadom. A čo sa týka hudby, bol to jednoznačne a zaslúžene rok Jany Kiršner. Presne tak, stále máme v pamäti rok 1999, tak aký bol pre vás ten rok? No, pamätáte si na ňo? Ja si pamätám veľmi dobre, lebo som A maturovala, to sa len tak nezabudne, a ešte moja mama kandidovala za prezidentku Slovenskej republiky. Ježiš, áno, to si pamätám. A ja viem, kto ju aj volil. No, tak áno, myslím si, že nikto z nás. Ja, ak môžem, tak ja som bol druhák na vysokej škole, na Filozofickej fakulte Univerzity Komenského. Mám vysokú školu, aj som ju dokončil. Nezdá sa to, ale je to tak. A hlavne v tom saku to tak celkom nevyzerá. Počúma, pamätám si na to, lebo ten rok bol nádych po mečiarizme. Áno, ale na tebe sa veľmi nepodpísal. Pozrime sa na tú fotku, pretože my máme pripravenú. To budeš vidieť tu za nami. Pamätáš si na toto? Odchádzam z tejto relácie. Nie, pamätám si, ale... Nie, to skôr vyzerá, že si bol pripravený na ten let do vesmíru, pretože máš prilbu na hlave. Áno. Ale ja neviem, že či to nie je normálne, že inšpirácia trošku takým futbalovým účesom, vieš? Že keď si spomínaš na takých, že skuhravý, alebo Nedvied. Takýto... Nedvied. Počujem ma, sorry.
ale nedviet to má dodnes. Áno. Vieš? To je pravda, že ty si sa posunul v tomto. Ja som sa posunul výrazne. Hej. Ako povedala Hanka, predávam poistenie, keby niekto ešte mal záujem po skončení relácie. Dobre, ale máme fotku aj Hanky Lasicovej. Áno, máme fotku s veľkým hercom. Ale dovolím si upozorniť na jednu vec. V ľavom dolnom rohu niečo držíš v ruke. Je to džús? Becherovka. Nie, to je nejaký alkohol, podľa mňa. No jasné. A inak je zaujímavé na tejto fotke, že pán Milan Lasica je normálne, že stojí a Hanka stojí tiež. Ja stojím. On bol naozaj obrovský. No, ale keď sme pri Marianovi Leškovi, tak ten mal vlastne tiež veľmi úspešný rok, pretože v tom roku 1999 sa stal laureátom ceny Kryštáľové krídlo. Wow! Tak na to už som zabudol. A to znamená, že to je ocenenie, ktoré si jednak zaslúži potlesk. Ale to je ocenenie, ktoré sa dáva na záver kariéry. Tak čo teda? Tak vedel, presne som ho vtedy aj dostal. Takže ja som raz pobavil pani Vašáriovú, Milku, keď sme rozprávali v nejakej nadácii o tom, že kto dostal a kto nedostal to ocenenie, tak ja som ju pobavil vetou, že to má kde kto, to mám aj ja. Ale v tomto smere určite jedna úžasná vec. Laureát Kryštáľového krídla Marian Leško tu dnes s nami. Poďme sa baviť o roku 1999. V jeho úvode vo februári nás poriadne potrápila príroda. Východné Slovensko ochromila vo februári obrovská snehová kalamita. Najviac si to odskákali Košice a dedinky v okolí. Takmer dvojmetrové záveje zasypali vchody do budov, na zaviaté cesty nevyrazili jediný autobus či električka. 10 000 ľudí sa nedostali do práce, školy ostali zatvorené. Sídliská ostali odrezané od sveta, v areáli košických železiarní uviazli 11. februára tisíce robotníkov z nočnej zmeny. V ten deň nevyšla pre kalamitu ani denná tlač. Primátor Košíc Rudolf Šuster povolal na východ armádu a frézy a snežné pluhy z celej republiky. Pamätáte sa na to? Zažili ste taký sneh? Ja mám pocit, že to sa teraz dialo pár dní dozadu v Bratislave. Nie? Tak to stačí. 2 mm a je kalamita. Ja si pamätám na tú prvú kalamitu. Teda, nehovorím, že... 87. V 87. Presne. Ja si pamätám, že samozrejme, že veď my sme si s bratmi, my sme traja bratia, my sme si striedali topanky a ja som išiel v útorok do školy a pamätám si, že nikto nikde nebol. A teraz blížila sa v 8 hodina a ja som kráčal do tej školy a nikto nikde. A vtedy vlastne v rozhlase povedali, že decka nechoďte nikam, že je to zavreté. A ja som prišiel pred školu, kde boli zaviaté dvere. A teraz, dobre, že tam bol proste taký krajší pohľad si nepamätáte. Áno. Ale bol som vydesený, že či som niečo nezmeškal, že čo keď všetci už sú vnútri. Až potom ich zavialo. Ty si zostal zaviatý vonku. Tak som sa vrátil s plačom. To si dostaneš Ačko, absenciu. Nemohol ísť do školy s pláčom. Že som nemohol ísť do školy. Tak, to je krásne. Počujeme, len za to, že som chodil do školy, môžem sedieť v hite roka, vieš? No, v tom 87. Bratislava bavila celé Slovensko, lebo 3 týždne to bola hlavná téma v správach televíznych a všetci na Spiši a na Liptove a na Orave pozerali, že s čím oni majú problém vlastne. Tak u nás to je 3-krát za rok. A vtedy prišiel jeden Oravčan k nám do redakcie a hovoril, čo robíte taký krik? Veď my máme niekedy v júni toľko snehu, ako máte vy teraz. A vieš, čo ti môžem povedať? Keď máme v júni toľko snehu, všetci vieme, že leto bude krátke. Áno, veľkým problémom mladých ľudí v roku 1999 bolo bývanie. Kúpiť si byt, najmä vo väčších mestách, bolo pre priemerne zarábajúce mladé rodiny doslova nemožné. Štátny fond na podporu bývania už neprijímal nové žiadosti a zrušil nenávratnú pôžičku 150 000 korún. Stavebné sporiteľne síce ponúkali výhodný úver, ale len tým, ktorí už mali našetrenú aspoň polovicu cieľovej sumy. Hypotekárne úvery mohli u nás od roku 1997 ponúkať už viaceré banky, no reálne ich v roku 1999 poskytovala len jedna. Aj to s úrokom 13,5%. Bože. A vyššie. Garsonka v Bratislave pritom vtedy stála okolo 600 000 slovenských korún. Aj preto štát prišiel v tomto roku so zavedením štátneho príspevku na bývanie. No, už vtedy vlastne bola tá doba, čo platí aj dodnes, že viacerí by sme si neškrtli ako mladí ľudia.
Tak hej, ale teraz keď si človek zoberie, že to bolo 600 000 korún za garzónku, tak teraz ako... Ale koľko je to euro? Ja by som ani, keby si ma zabil, tak neviem prerátať. 30,1. 20 000 eur. No. Ale vtedy sa zarábalo menej. Vtedy bol priemerný plat... Teraz by som si vlastne... Priemerný plat 200-300 eur. Vtedy teraz by som si vlastne garzónku kúpil len z honoráru za tento večer. My s Hankou gratulujeme. Mrzí ma to, mrzí ma to. Preto je tu len prvýkrát a aj poslednýkrát. Vieš, ale to je na tomto bizarné, že teraz s odstupom tých rokov sa nám to zdá, že čo to boli za ceny. Ale vtedy to boli samozrejme akože veľké ceny. No tak ja som vtedy ešte nebol úplne zapojený do pracovného procesu, lebo som bol ešte študent. Vieš čo, ja som bola, keďže ja som vyrastala vtedy vo Viedni a ja viem, že ja som si tam našla prácu. Vtedy to ešte nebolo ľahké, lebo nebola Európska únia, my sme tam nemohli pracovať a ja som to nejak si vybavila a zarábala som 3000 šilingov mesačne. To si tancovala, ale však? Áno, to som pri tyči som tancovala. Ako... Balice. Balete. Ako krásna východoeurópska maturantka. Akurát som zmaturovala, takže musela som si zarobiť. 3000 šilingov? 3000 šilingov a to bolo 18 000 korún. Takže vlastne ja som bola, že vysoko zarábajúca. Ty si bola úplne v pohode. Ty si bola garzonka na krku a ideš. A pritom aká obyčajná tyč, že to veľa človek nepotrebuje. No a aké boli v redakcii vtedy platy? Aké to bolo? Už si na to ani pomaly nepamätám, ale viem, že môj nástupný plat bol, to bolo na vysokej škole, 1750. No. Takže, a to mi niektorí závideli, lebo niektorí dostali len 1700. Ale ten rok 1999 to bol z ekonomického hľadiska jeden z najhorších rokov, aký sme zažili, pretože ono má pravdu tá veta, že musí byť najskôr oveľa horšie, aby mohlo byť lepšie. Vtedy bola obrovská, Mikloš tomu hovoril, ekonomická nerovnováha. Nezamestnanosť bola 20%. Takže naozaj boli ťažké doby. Môj kolega v tom čase nosil v peňaženke obrázok manželky, bývalej. A všetci sme vedeli, že mal ťažké manželstvo, ťažký rozvod, tak sme sa opýtali, prečo ju nosíš v peňaženke? On povedal, vždy, keď mám pocit, že už to nevydržím, že je to také ťažké, tak sa pozriem na tú fotku a si hovorím, keď si prežil toto, prežiješ všetko. Ja si myslím, že my by sme mali fotku 99 nosiť so sebou v peňaženke a občas sa na to pozrieť. Hitom roka 1999 však určite bolo aj zatmenie slnka. No a po výsledku prezidentských volieb sa trošku zatmelo pred očami určite aj Vladimirovi Mečiarovi. Vďaka zmene zákona sme si prvýkrát volili prezidenta a bývalý primátor porazil bývalého premiéra. Rudolf Schuster zložil sľub a spojil prúty. Vladimír Mečiar sa utiahol do elektry a v lete sme zdvihli zrak k zatmeniu slnka. Tak ja sa lúčim, anjel môj. A takto z vesela sa s nami lúčil Salko. Áno, bývalý košický primátor Rudolf Schuster sa stal prvým slovenským prezidentom, ktorého sme si zvolili v priamej voľbe. Svoj hlas mu dalo viac než 57% voličov. Bola to v priebehu necelého roka už druhá trpká porážka pre Vladimíra Mečiara z HZDS, ktorý v druhom kole získal len niečo cez 42%. Ľudia dali jasne najavo, že budúcnosť krajiny už chcú zveriť do iných rúk. Schuster vošiel do histórie ako ľudový prezident, ktorým bolo veselo. Koniec koncov bol to scestovaný človek, amatérsky dokumentarista a muž, ktorý ovládal niekoľko jazykov. Aký dojem urobil na vás? No, Rudolf Schuster bol človek, ktorý sa nekrenkoval. On keď sa raz rozhodol, že bude cvičiť aj s prezidentmi, aj s kráľmi, tak aj to robil. Keď prišli na návštevu na Slovensko, všetci museli zbaliť pinglik, odletieť do Medzeva a kuť lopaty, rýle a motyky podľa toho, čo si Rudolf Schuster vymyslel, aby Karl Gustav alebo knieža Albert mohli dostať výučný list medzevskej výhne. Takže on sa naozaj s nikým nevybabrával a keď do kuli, tak každý si musel vypiť drienkovicu a všetci, ktorí ju pili, hovoria, že to je neopakovateľný zážitok. Kto ju raz pil, už si to nikdy viac nechce zopakovať.
Ale treba uznať jednu vec, že Rudolf Schuster je v podstate zatiaľ, ak má pamäť neklame, ak mám správne informácie, jediný slovenský prezident, ktorý má voskovú figurínu v Košiciach v múzeu. Mm-hmm. Aha, tam som nebola. No, tam sa treba ísť pozrieť. Si ale vy si pamätáte, ešte... koľko percent mala mama? Ona mala okolo 7, mám pocit, že získala v prvom kole, nie? Pamätáte si to? Myslím, že tak... Ja už akože, čo by za to dneska niektoré politické strany dali? Dali, presne. Ale vtedy to bolo také nové, že vlastne žena kandiduje za prezidentku a vlastne sme si počkali 20 bola rokov. Bola prvoleskyňa, áno. Aha. Potom Iveta a napokon pani Čaputová. No a keď spomíname Zuzanu, tak práve na Zuzanu 11. augusta asi nebol na Slovensku nikto, kto by nedvihol oči k nebu a kto by si neprečítal článok o tom, ako neprísť o zrak. Prečo? Pretože všetky médiá dávali upozornenia, ako správne sledovať nevídané, takmer úplné zatmenie slnka, pozorovateľné z nášho územia. V ten deň mesiac zakryl na pár minút slnko na 99%. Pásmo totálneho zatmenia išlo cez susedné Maďarsko a mnohí neodolali a išli ho pozorovať k našim južným susedom. Kde ste ho sledovali vy? Pamätáte si to? Ja sa priznám, že si to úplne nepamätám, ale je len zaujímavé, že vlastne v roku 99 museli i médiá informovať o tom, aby ľudia neprišli o zrak. A že vlastne vtedy internet bol úplne v plienkach, hej? V zásade v 99. Hej? To znamená, že musel v novinách vyjsť článok, že nebláznete ľudia. Vieš čo, ale ja si to pamätám presne, vyšiel ten článok, že nepozerajte cez CDčka do slnka. Tak my sme zobrali rýchlo CDčka, lebo sme nič iné nemali a rýchlo sme pozerali do toho slnka. No. Oni nás vlastne naviedli, ako áno, to nerobiť. Áno, ale ešte cesto to bolo ešte relatívne ok, ako magnetofónová páska by bol väčší problém. V zásade, bolo to krásne, ja si to pamätám dodnes, keď si na základnej a strednej škole som bol taký amatérsky astronóm, čiže mňa to naozaj zaujímalo. V 99. som bol práve ako vojak základnej služby. Pamätám si to úplne presne. Bolo to po obede, po poludní, keďže zatmenia sa dejú práve na poludne. Takže sme stáli pred kantínou nastúpení, už najedení, v útvare, v nejakej formácii. A sledovali sme to, úplne sa zatmelo. Bolo také tyrkysovo, fialové nebo, aj pár hviezdičiek vyskočilo, bolo to vidieť. A ako to sledovať? Ja som vtedy vlastne mojim spolubojovníkom radil, keďže som to vedel. Nemali sme nič, samozrejme, žiadne CDčka, nič pri sebe. Ideálne, a bolo po daždi, sledovať to cez odraz v mláke na zemi. To je naozaj taký hint, keď budeš niekde a nebudeš to mať pri sebe, cez mláku, cez odraz, nájdi si ten správny uhol a tam to krásne uvidíš. Je to nádherné. No. Ja som to sledoval spolu s kolegami na dvore redakcie SME. A prišiel vedúci vydania, pozrel sa hore a povedal, poďme, musia robiť. Rozkázal živlom. 1999 však úplne zmenil život jednej mladej speváčke z Martina, ktorej debutový album zostal takmer nepovšimnutý a predalo sa ho len približne 800 kusov. Ten druhý však zaznamenal mega úspech. Volal sa V cudzom meste a tou speváčkou bola Jana Kiršner. Hity ako V cudzom meste či Žienka domáca zneli naozaj odvšadiaľ. Album získal 10 nominácií na cenu Aurel a tú skladbu V cudzom meste pre Janu Kiršner napísal Ivan Tásler. Dnes nám ju prichádza zaspievať Ema Drobná. Také, aké bolo predtým.
slova aj dotyky. Všetko je tu cudzie, keď tu nie si ty. Všetko je tu cudzie, slova aj dotyky. Všetko je tu cudzie, keď tu nie si, keď tu nie si ty. Už nemám čo povedať, veď všetky slova tu už boli. Všetko je tu cudzie, až duša z toho bolí. Všetko je tu cudzie, slova aj dotyky. Všetko je tu cudzie, keď tu nie si ty. Všetko je tu cudzie, slova aj dotyky. Všetko je tu cudzie, keď tu nie si, keď tu nie si. Keď tu nie si ty. Ďakujem. Ema Drobná. Ďakujem. Ema, Jana Kirchner bola už vtedy vzorom pre mnoho mladých speváčok na Slovensku. Pokúsila sa preraziť v Londýne, spievala po anglicky, robila naozaj veľmi zaujímavú world music. Páčila sa jej tvorba aj tebe, alebo páči sa jej tvorba tebe? Tedy neviem, či som to v tom roku 99 ešte úplne registrovala. To som mala 5. Ale myslím si, že už vtedy som nejako akože Janku registrovala a registrujem ju dodnes. A milovala som ju od malička a ako si povedala, že ona teda robila takú tú aj anglickú hudbu, ja zbožňujem aj tú a bolo mi to asi z našej slovenskej tvorby vždy najbližšie jej tvorba. Čiže dá sa povedať, že ťa to tak trochu ovplyvnilo? Určite ma to ovplyvnilo a som veľmi rada, že som ju teda aj stretla, že ju môžem nazvať nielen kolegyňou v tejto branži, ale aj možno tak trošku kamarátkou a samozrejme, že som veľmi rada, že som dnes mohla aj zaspievať jej pieseň. A my sme veľmi radi, že si to urobila práve ty a takto krásne. Ema Drobná. Ako to zniejú tie piesne? Ja mám pocit, že to bolo pred 5 rokmi, no. Nie? Ja, nie, ja, 25 toto bol hit. Chápeš to? Ale aj to pajace, ja som mala pocit, že teraz niekedy vyšlo. Nadčasové veci. Tomu sa hovorí, že to sú nadčasové veci. Pretože naozaj fungovali vtedy a fungujú dodnes. A ja si myslím, že tomu naozaj nič nechýba, keď sa to zahrá takýmto spôsobom. Tá energia tam stále je v tom. Ja sa čudujem, že to zaznieva až z vašich úst, lebo ja občas poviem, minule som ho stretol a potom si spomeniem, že to bolo pred 5 rokmi. Ale zrýchlil sa čas. Ale to je presne to, čo si povedal. To je presne to, že proste sú veci, ktoré sú tak dobre spravené, sú tak poctivo premyslené, ale nemyslím vypočítavo premyslené, ale sú tak zaranžované a tak spravené, že ti to prípada, že to naozaj je večné. Že ja si myslím, že v rámci aj populárnej hudby je to zaujímavé, že podľa mňa vzniká 99% pesničiek ide úplne do zabudnutia, ale našťastie je také 1%, ktoré sú také, že toto bude v pohode aj o 30 rokov a budeme to považovať za absolútny hit. Viete čo, ja úplne chápem, že jak otec spieval toho Krištu a Veselého, jemu sa to asi fakt muselo zdať, že no jasne, to bolo teraz, no? Pre 10 nedávno, rokov. Áno. ale je dobré, že máme aj že slovenské takéto pesničky, lebo to, že si človek povie, že ja neviem, akože Hotel California je ako skvelá pesnička, alebo Knockin' on Heaven's Door je skvelá pesnička, to sú všetko svetové hity, ale že aj na Slovensku vlastne vznikali pesničky, ktoré majú šancu proste prežiť. To je perfektné. A prežívajú. Presne tak. Aj preto je tu Hydroka, v ktorom si pripomíname 30 rokov Slovenskej republiky. A teraz konkrétne rok 1999. A leto, ktoré bolo v tom roku veľmi horúce. O to viac, že sľubované zmeny nešli len tak ľahko. Som divoký dážď, ľudí mám rád, chcem sa cítiť chlášť. V lete však bolo dažďa málo, trápili nás horúčavy. V lekárňach sa tvorili fronty, došli lieky a ľudia sa hnevali. Je to na
veľkú P. Nechcem sa inak vyjadriť. Odborári vytiahli nahnevaných ľudí na námestia. Tie sľuby pána Dzurindu, čo boli, že to je klamanie tohoto národa. Prišla aj ministerka financií, ktorej však nedovolili vystúpiť. A dneska už nám nezostáva nič iné, len platiť účty za minulé obdobie, za minulú vládu. To bol rok, čo? A to ešte nie je všetko. Ľudí mám rád, chcem sa cítiť vlád. Nedostatok liekov a zdravotníckeho materiálu trápil v roku 1999 aj slovenské nemocnice. Nie však preto, že by lieky nemali kde kúpiť, to len dlhodobo zadlžené nemocnice ich nemali za čo kupovať. Lekári tak pacientom pre istotu radili, aby si lieky, ktoré užívajú dlhodobo, priniesli do nemocnice so sebou. Problémom zvykli byť aj obvezy či leukoplast. Slovensko podľa správy WHO, teda Svetovej zdravotníckej organizácie, v roku 1999 dávalo na zdravotníctvo len necelých 5% HDP. Kým u nás boli v tom roku celkové zdravotnícke výdavky na jedného obyvateľa $311 ročne, v susednom Rakúsku to bolo $2227 na občana. Dzurindove reformy to mali zmeniť, no nie všetkým ľuďom bolo uťahovanie opaskov po vôli. Tak asi ja si to jediný pamätám tak lepšie, aj zo zdravotného stavu. Vtedy vznikla taká jedna prúpovídka, že ak si chudobný, ak si chorý, ak si bez konexií, v tvojom prípade je medicína bezmocná. No ale... V každom čase to zachraňovali doktori. Ja som vtedy mal priateľa, ktorý práve skončil školu, nastúpil do praxe a on chcel ordinovať aj mimo ordináciu. Ale trvalo to krátko, lebo pochopil veľmi rýchlo, že toto nie je cesta, že treba ordinovať iba v ordinácii, lebo raz išiel na obed do nejakej reštaurácie a videl, že čašník, ktorý tam roznáša jedlo, sa pohybuje tak, jak by som to povedal, zlatožilne sa tak pohybuje. Bolo vidno, že má pri pohybe problémy. Zlatožilný pohyb. Prišiel k jeho stolu a on sa ho spýtal, máte hemeroidy? A ten čašník s nudeným hlasom odpovedal, máme len to, čo je na jedálnom. V roku 1999, tak ako Saifa pred chvíľkou spomenul, začalo čoraz viac domácností používať internet. Väčšinou cez analogový modem alebo telefónnu linku. Kto z nás, čo sme dial-up skúsili, by nepoznal zvuk vytáčania telefónneho čísla, potom škrípanie modemu pri pripájaní. Internet bol však vtedy strašne pomalý a hlavne drahý. S internetom z roku 1999 by sme jeden film s veľkosťou 700 MB sťahovali okolo 6 hodín. A to ste si nemohli samozrejme dovoliť. Cez telefónu linku sa totiž v silnej prevádzke od 7 hodiny do 19 hodiny večer surfovalo na internete za 63 korún na hodinu, v slabej za polovicu. Viete si predstaviť, že dnes za celý deň pripojenia na internete by ste zaplatili 50 eur. Aha, je to veľa. Ja k tomuto poviem niečo o mojej dcére, ak dovolíte. Ja dúfam, že sa nenahnevá, lebo nie je to veľmi lichotivé pre ňu, ale je to tak strašne pravdivé, že to musím povedať. Keď môj otec zomrel, teda jej opapa, tak strašne plakala. A ja som rozmýšľala, že ako ju uteším, že ako jej vysvetlím tú existenciu, tú otázku života a smrti, čo jej poviem. No a keď som sa s ňou rozprávala, vyšlo najavo, že ona plakala, lebo sa nevedela pripojiť na internet. No. Ale... A odtedy u nás doma, keď je hociaký problém, pýtame sa, máš internet? Ak je internet, je to v pohode. Máš internet, no, tak je sa nestiažujem. To je otázka priorit. Myslím si, že za tento čierny humor by sa ani Milan Lasica nehal. Nie. Naozaj nie. A inak jeho som učila pracovať s počítačom. Mm-hmm. Povedal, a to bolo asi tak v roku 99. A všetko som mu to vysvetlila, ako má formátovať vo Worde, lebo písal vtedy pre časopis Týždeň a tam doniesol na papieri strojom napísané a spýtali sa ho, že či na budúce napíše brkom. Tak povedal, že tak on sa teda naučí na tom počítači, tak som mu vysvetlila, ako sa to formátuje, ako sa dá nadpis, tuto si takto spravíš odrážky, tuto to...
uložíš, potom si to na diskete zoberieš. A on to všetko počúval asi pol hodinu a potom sa ma spýtal, no dobre, a teraz kde sa to zapne? Toto môžem... Mi to pripomenulo Jaro Filip, on bol fanatik do počítačov a internetu. On nespával do éry internetu, takmer vôbec nespával a keď prepukol internet, tak už vôbec naozaj nikdy nespal. Po nociach stále bol zavesený a samozrejme, že získal povesť, že ak je nejaký problém, treba sa spýtať Jarika, Jarik pomôže. Tak viem, že v 99. v redakcii rozprával taký príbeh, že mu volala nejaká známa, že Jarik, môžeš mi pomôcť? Pokazil sa mi počítač a on jej hovorí, a máš ho zapnutý? A ona povedala, áno, mám. A on jej povedal, no tak ho vypni. Tak bol chvíľku ticho v slúchadle a potom povedala, Jarík, pomohol si mi, už funguje. Ja len som chcel v krátkosti len nadviazať na Hankinu ešte príhodu o otcovi, že akože počítač bol veľký problém. Ja som mal jedného docenta na vysokej škole, ktorý, jeho syn nám hovoril príhodu o otcovi, tiež úplne antitalent, akože technicky, ale pozor, to počítač, to bola vysoká pilotáž. To bolo, že jeho manželka priniesla domov rýchlovarnú konvicu. A teraz prišla a povedala, že priatelia, rodina, toto je rýchlovarná konvica. Tu sa stlačí gombík, to sa otvorí, naleje sa voda a týmto gombíkom tá voda zovrie. A ten docent hovorí, dobre, ale teraz ešte raz a pomalšie. Nebolo to určite ľahké, ale to nemala ani nová Dzurindová vláda v roku 1999, pretože spory vypukli ako v koalícii, tak v opozícii. Vládnutie sa komplikovalo, politici z koalície si museli sadnúť za stôl, ambiciózny politik si založil vlastnú stranu a SNS mala snem, na aký sa nezabúda. Národniari sa pritom častovali vulgárnymi urážkami a miestami sa dokonca schyľovalo k fyzickým útokom. Strana nemá predsedu. Chuderka tak sa snaží byť tou predsedkyňou, že je to už úplne trapné. Drogy zbrané, mafie, kto je svinia, prežije. Ale mali sme aj lepšie chvíľky. Pozvali nás do EÚ. Je to historický okamih aj pre Slovenskú republiku. A vláda spravila ťažké rozhodnutie a povolila prelety vojenských lietadiel. Ako na deň súdny, kedy budú ľudia ľuďmi. Kedy budú ľudia ľuďmi? Veru, kedy budú ľudia ľuďmi, to sa viac menej pýtame dodnes. Vtedy sa to pýtali mnohí a keď sa nám v roku 1999 pohašterili ešte aj národniari. V strane začínalo byť dusno a snem odvolal Jána Slotu z funkcie predsedu. Národniarov sa zmocnila Anna Belousovová-Malíková, ktorá sa stala de facto prvou ženskou stranickou líderkou v histórii Slovenska. Slota neskôr založil pravú SNS, no obe strany v ďalších voľbách pohoreli. Oveľa väčší dopad na našu politiku mali nezhody u ľavičiarov. Robert Fico sa tiež vydal vlastnou cestou, ako sám tvrdil, treťou, a opustil SDL aj vládnu koalíciu. V októbri 1999 sa tak zrodila strana Smer, ktorú čakali veľké veci. No v tom 99. to bolo naozaj škaredé na tom sneme SNS. Ja sa ospravedlňujem, ale chvíľku budem citovať. Tak pani Malíková vtedy, pani Malíková, neskôr Belousová, povedala o Slotovi, keby nemal ochranu v koalícii, tak zhnie vo väzení, lebo je mafián. A Slota o nej hovoril, Nána Kysucká, jej úplne šíbe, šialená krava, mala by sa nechať vyšetriť psychiatrom. To sú neprestrelné argumenty. Však. Jednoducho, debata vysoká, na vysokej púl na úrovni. Ale rozprávam to preto, lebo v 2006. dostala pani Belousovová otázku,
ktorí ľudia jej v živote najviac pomohli. A ona povedala, no tak jeden bol môj manžel, ktorý už žiaľ nežije, a druhý je, tipujte si, Jan Slota. A tak je zaujímavé, že pri tom, čo teraz sledujeme rok 99, ako dobre sa nám na to pozerá, keď žijeme to, čo žijeme teraz. Ja mám tiež pocit, že aká aj tá zima bola hrozná, aj to leto bolo hrozné. Aj lieky hladové neboli. Lieky neboli. No, že fakt, akože, ako to ten pán povedal, bolo to na veľkú. Ale ja si myslím, že Boh vie, ako by to vyzeralo, keby vtedy bol Facebook. Ja si myslím, že tam je dôležitý parameter. Neboli sociálne siete vôbec, mali sme štandardné médiá, overené informácie jedno s druhým, že to tam keby bol Facebook, tak neviem, či bude občianska vojna. Hovorila jedna pani z Prahy, ty internety by ich zrušila. Tak, taky, taky. Amon. A to pritom naozaj nebolo tak dávno, kedy sa vlastne celý svet postupne menil. Pamätáte si na takú vec ako inzeráty typu príjmeme mladú, atraktívnu ženu do 35 rokov. Viete si predstaviť, že by to bolo dnes? Vtedy to bolo naozaj v 90. rokoch úplne bežné. Až 1. decembra 1999 sa za takýmito ponukami práce urobila bodka. Štát zakázal zamestnávateľom pracovné inzeráty, ktoré obmedzovali v prístupe k práci ľudí na základe veku, pohlavia, etnického a rasového pôvodu, náboženstva či viery. Pokuta bola až 500 000 korún, pri opakovanom porušení dokonca až 1 000 000. Samozrejme, to neplatilo pre inzeráty na zoznamovanie. No jasne, ale nie je to diskriminácia krásnych mladých žien? No tak... No, lebo ty si krásna... Nie mladá. Ale to si povedala ale... ty. Ale... Nie je to... Ja si ešte pamätám rok 99 ako 18-ročná, takže už nebudem taká mladá. Vieš, lebo čo všetky tie krásne, dlhonohé blondiny zrazu... Ale štve, že stále sa to objavuje, vieš, že stále sú relácie, kde sa ospevujú úspešní muži a krásne ženy. Áno, toto je napríklad stále... jedna z nich. My sme totiž... My sa poznáme už dlho. Keď sme chystali túto reláciu, my traja sme sedeli a hovoríme, zavolajme aj tú Lasicovú, veď ako... Už teba nezavolajú. Ja, presne. Vieš... Ja, pozor, mám argument. Ja mám konexie. Ja mám, vieš, aké konexie? Ja sa dám spraviť na ono a budete ma musieť zavolať. A je to. Ale veľa tam toho nechýba. Počkaj, to je minimálna zmena. To mne ambulantne spravia. Ja som myslel, že ty už ono si, lebo čo je to vlastne sajfa? Sajfa je ono. Tá sajfa, áno. Tá sajfa. A keď mi volajú z Čech, tak hovoria, hele, pane sajfo. Je to sajfo. Pane sajfo. Ale ja som počul od mladších kolegov samozrejme rôzne historky z tých náborových pohovorov. Sú to desivé otázky. Čo je vaša hlavná prednosť? Kde sa vidíte o 5 rokov? A podobné nezmyslí. Prepáčte, že vás preruším. Jedna moja kamarátka dostala tú otázku. Kde sa vidíte o 5 rokov? Ona povedala, že na vašom mieste. No. Veľmi dobrá odpoveď. Veľmi dobrá. No a... Jeden bol tiež na takom pohovore a dostal otázku iritujúcu. Čo považujete za svoj hlavný nedostatok? Sa tak zamyslel a povedal úprimnosť. A ten, čo ho prijímal, hovoril, no ale ja si myslím, že úprimnosť vôbec nie je nedostatok ani chyba. A ten mu hovorí, mňa toto zaujíma, čo ty si myslíš. Aj v roku 1999 sa ľudia mali na čo pozerať aj v televízii. A to bol len zlomok toho, čo pri nej mohli zažiť. A hlavne, nech ste úspešní s dnešnou nasadenou premiérovou pesničkou s názvom... Ďalkové ovládanie. Skupina PH. Ahoj. Basketbalistky FC Ružomberok pod vedením trénerky Natálie Hejkovej vyhrali Euroligu a domov si okrem zlata odniesli odrezaný kôš. Vo filme Zabíjačka sa hrdinom zjavila Panna Mária. Príjmite odo mňa tento dar.
a starajte sa oň ako o vlastné dieťatko. A jeden Milan odpovedal druhému. Takže sa priamo teda pýtate, že či by som bol ochotný kandidovať. Pochopil, no. Vidíte to? No tak viete, podľa toho, v ktorej krajine, tak to by som... V našej krajine sme pozorne sledovali vesmírnu udalosť roka. V roku 1999 sa Ivan Bela stal prvým slovenským kozmonautom, ktorý letel do vesmíru spolu s ďalšími dvoma členmi posádky vo vesmírnej lodi Soyuz. Odštartovali z kozmodromu Bajkonur. Bolo to presne 20. februára a všetci sme to sledovali v priamom prenose. Jeho misia stála 20 miliónov dolárov, letel na vesmírnu stanicu Mir. Celý tento poplatok sa hradil z deblokácií ruského dlhu. No a ja som rád, že na tento veľký okamih budeme môcť zaspomínať priamo s ním. Dámy a páni, Ivan Bela. Dobrý večer, vítajte u nás, víte roka. Ďakujem veľmi pekne. Vráťme sa ešte možno pár mesiacov, ba by som povedal, že až rok pred tento moment, pred toho 20. februára 1999, kedy ste sa vlastne dozvedeli, že do vesmíru poletíte práve vy. Verili ste, mali ste vlastne tú nádej, že by ste to mohli byť práve vy? Tak ono to nebolo tak rýchlo dopredu. To rozhodovanie prebiehalo v niekoľkých fázach. Prvý kročík bol, keď sa rozhodlo, kompetentní rozhodli, že do konkurzu sa môžu prihlásiť vojenskí piloti nad zvukovou klasifikáciou LA1 zdravotnou. To už bol prvý krôčik. Druhý krôčik bolo prejsť úspešne tým zdravotníckým výberom, ktorý sa vykonával u nás na Slovensku, čo bolo pomerne dosť náročné. Dostať sa do tej finálnej štvorky, ktorá potom vycestovala priamo do hviezdného mestečka, kde sa nachádza Centrum prípravy kozmonautov a kde bol robený posledný výbrus, kde ruská strana rozhodla, že ja a Michal Fulier sme vhodní kandidáti na to, aby sme mohli absolvovať prípravu a jeden z nás aj poletie do vesmíru. Ďalšie rozhodnutie bolo už, keď prebiehala samotná príprava, po pol roku, keď sa bolo treba začať pripravovať v zostave posádky, pretože sa pripravujú paralelne dve posádky, hlavná a záložná. Takže bolo rozhodnuté, že sa budem pripravovať v zostave posádky, ktorá je určená na let, čiže posádka číslo 1. Tam už som bol zase o krôčik bližšie, ale definitívne rozhodnutie o tom, kto poletí, sa vykoná zhruba 2 dni pred samotným štartom, kedy zasadne štátna komisia, zhodnotí všetko, čo sa týka toho kozmického letu a rozhodne, že sme pripravení po fyzickej, psychickej, odbornej, po všetkých stránkach a že sme schopní do toho vesmíru letieť. Takže definitívne rozhodnutie o tom, že poletím, som sa dozvedel asi 2 dní pred štartom. Priznám sa, že ja som bol nadšenec astronómie a všetkých týchto kozmických letov a tak ďalej. Sledovali sme to naozaj poctivo, celú tú prípravu, všetko, čo bude. A priznám sa, že môjim favoritom bol Michal Fulier. Neviem prečo, iba tak som typoval, že ktorý by to mohol byť, o takú vysoký chlapec, nakoniec teda som napokon teda rád, že ste to vy. Priznám sa, aj môjim osobným favoritom bol Michal Fulier. Sme rádi, že ste tu. Pretože jednoducho tak to bolo. A to bolo jednoducho tip, že by to takto mohlo byť. Vyšlo to na vás, ale teším sa, že je to tak, pretože vám to určite zmenilo život a odvtedy vlastne všade, kde prídete, ste prvý slovenský kozmonaut a do konca života to už tak bude. Uvedomovali ste si, že takéto niečo nastane a že takto to jednoducho bude? Môžem povedať, že sme čiastočne na to boli pripravovaní a človek, ktorý nás na to hlavne pripravoval, bol Vladimír Remek, ktorý v tom čase pôsobil v Moskve a zobral nad nami také ochranné krídla pre rozprestrel. Prvý československý kozmonaut, pripomeniem, ktorý letel v roku 1978. Áno. Takže on rozprestrel nad nami také ochranné krídla a dal nám veľmi veľa praktických, či už odborných, teoretických vedomostí, ale hlavne nás pripravil na to, čo nás čaká, lebo on osobne si tým prešiel. Takže boli sme pripravení, že ten, kto poletí, tak jeho život sa otočí na ruby. No ale ešte sa si trošku rypnem. Kde je dnes Michal Fulier? Michal Fulier, vzhľadom k tomu, že to bol aj môj favorit, z toho dôvodu, že bol vyšší aj hodnostne, aj funkčne, že bol starší o 10 rokov odo mňa, tak som si myslel, že poletí on a mne povedia, ty si mladý, ty ešte budeš mať šancu. Michal Fulier je už na dôchodku takisto ako ja, samozrejme, a užíva si život. Srdečne ho pozdravujeme, samozrejme, aj z Hitu roka.
Leteli ste v trojčlenej posádke Sojuzu TM-29. Bol tam Rus Afanasiev a Francúz... Jean-Pierre Jeanneret. Píše sa to Haigneret. Presne tak. Ako ste spolu komunikovali vlastne? Komunikačným jazykom bola samozrejme ruština, pretože celé to centrum bolo ruské. Riadiace centrum, ktoré riadilo lety, bolo ruské. Stanica Mir bola takmer celá ruská, okrem jedného pripájacieho modulu, ktorý bol dodaný dodatočne, aby sa tam mohli pripájať raketoplány. Takže celá príprava prebiehala v ruštine. Keď sme pri tom, brali ste si hore nejaké obálky, pečiatkovali ste v podstate obálky. To je taká činnosť, ktorú vlastne astronauti, kozmonauti bežne robili, hoci sa o nej veľmi nevie, ale tie pečiatky, opečiatkované obálky a známky majú obrovskú hodnotu potom zberať. Áno, lebo tie razítka sa nachádzajú len na palube toho orbitálneho, nachádzali. Bola to palubné razítko stanice Mir a bola to palubné razítko tej konkrétnej misie, ktorá sa v tom čase na tom orbitálnom komplexe nachádzala. Tu máme aj otázku našich hostí. Dáma prvá. Ja sa tak úplne hlúpo spýtam, lebo ja som si celý čas teraz hovorila, a dlhšie už, že vlastne tak človek niekam letí. Ja som teraz letela do Austrálie, vystúpila som z lietadla, išla som na pláž, pozreli sme si nejaké pamiatky, že vlastne keď človek letí do kozmu, čo potom celý deň tam robí? A teraz som zistila, že on tam vlastne pečiatkuje poštu. To pečiatkovanie pošty. To pečiatkovanie pošty je mimo oficiálny program, to sa nikde neobjaví. To je v rámci voľného času, na úkor spánku alebo odpočinku. Ale kozmonaut tam má čo robiť, pretože hlavným programom vesmírnych misií sú rôzne vedecké programy. V mojom prípade to bolo 6 vedeckých programov, ktorých 4 sa plnili aj priamo na palube stanice Mir a po kozmickom lete taktiež sa vykonávali tie experimenty. Takže... ten čas je tam nasýtený, rozrátaný presne na sekundy. Človek má presne vždycky večer dostane radiogramu, kde má napísané, kedy stane, kedy sa si umie zuby, kedy pomaly ide na toaletu a kedy začne experiment, ukončí experiment. Proste človek tam pripadá si ako takže robot. Takže nie je to, že pošta je taká pomalá, lebo ide z toho. Ja mám otázku, to určite bude ľudí zaujímať. Mali ste tam také okienka, cez ktoré ste sa dívali na... No a... už konečne treba dať jasnú odpoveď na otázku. Je Zem plocha alebo guľatá? Guľatá. Je Zem guľatá, ale v žiadnom prípade to nie je malá modrá gulička. Pretože keď si uvidíme, že priemer Zeme je zhruba 12 600 km a my sme boli zhruba 350 km nad povrchom, tak my sme sa plácali tesne ponad dňu. Malú modrú guličku videli kozmonauti, ktorí leteli mesiac. Na mesiac, lebo oni videli tak našu Zem, ako my vidíme mesiac. Dobre, ako je to so sexom na... na obežnej dráhe. Podľa tej odpovede sa rozhodneš, či tam lebo pôjdeš. Lebo ja teda viem, že ste tam boli len chalani, to mi je jasné, takže tam sa nič nedialo, predpokladám teraz. A aj keby, je to úplne v pohode, ale mal niekto na obežnej dráhe už sex? Medzi kozmonautami si to musíte hovoriť. Tí kozmonauti, prevažnej väčšine, sú to už dospelí ľudia, aj ženy, aj muži, väčšinou sú ženatí, vydaté. Aha, okay. Takže... čo sa tam deje, asi... Aha, tak to je... Asi sa on nedostane, ale oficiálne pokusy s tým, že splodiť napríklad decko vo vesmíre sa nevykonávajú, pretože je to veľké riziko. S výskumom vykonávaným na rôznych živočíchoch bolo zistené, že najzraniteľnejší živý organizmus je v najranejšom štádiu vývoja, to znamená, keď je to bunka alebo len zhluk buniek. Keď to kozmické žiarenie zasiahne tento živý organizmus v tom ranom štádiu vývoja, tak potom tie živočíchy dorastali nejakým spôsobom deformované, chýbali ja im orgány a podobne. Ja som tak zašpasovať. Ale čo sa týka samotnej možnosti sexu, je to absolútne možné, pretože ľudský organizmus funguje. Chcem ísť do vesmíru. Môžeme si byť istí, že čo sa stane vo vesmíre, zostane vo vesmíre. Zostane, presne. To je úplne jasné. A volá sa to pečiatkovanie obálok. Áno, ale keď sme pri tej pošte, tak vlastne Ivan Bela sa dostal na poštovú známku. Tu ju máme, pozrite sa, aká je krásna. Podpísaná aj s dnešným dátumom, pretože to si jeden z členov nášho štábu takto pekne zakúpil. Je podpísaná aj s dnešným dátumom. To je naozaj úžasná vec. Okrem iného, po Ivanovi Belovi je pomenovaná aj jedna planetka. Ivan Bela. To je aký pocit? Vesmírny objekt pomenovaný po vás. Už tá známka bol príjemný pocit, lebo mi bolo vysvetlené, že na známkach majú právo byť živí len prezidenti.
tak neviem, či mysleli, že ešte stále môžete byť prezident. Že nebudem dlho žiť, alebo čo, že to je výnimka. Takisto tá planetka bol príjemný pocit, keď objaviteľ tej planetky sa rozhodol, že ju pomenuje po mne. Ale bolo po mne pomenované už aj gymnázium, len neviem, či bohužiaľ už nezaniklo. Ale ja zatiaľ ešte som tu. Celkovo ste na vesmírnej stanici Mir strávili 8 dní a dá sa povedať, že ste najcestovanejší Slovák, pretože ste 125 krát obleteli Zem, čo sa naozaj nikomu zo žijúcich Slovákov nepodarilo, 125 krát okolo Zeme. Poďme sa pozrieť na to, ako to bolo tesne po pristáti na Zem po návrate. Prvý slovenský kozmonaut Ivan Bela má zajtra ráno pristáť v kazašskej stepi. A tu sú jeho prvé slová na Zemi. No, sme na Zemi. Tak, môžem si ísť, ne? Cítim sa tiež dobre. Takže bol to splnený sen? Letieť do vesmíru a takto sa šťastne vrátiť? Áno, po ktorých sa ti boli zmiešané pocity, pretože človek sa pripravuje takmer rok, prejde si veľkú torturu a tých 8 dní ubehlo ako voda. Proste človek nestihol zavrieť, otvoriť človek oči a už bol zase na zemi. Takže boli to zmiešané pocity. Na jednej strane som bol rád, že som živý a zdravý doma na zemi a že som splnil všetky tie úlohy, ktoré boli dané, ale na druhej strane to mrzelo. Rád by som tam s nimi zostal na tých 180 dní. Ale môžem sa ja spýtať, že mali ste niekedy aj taký strach, že zo smrti, že to sa nepodarí a že ja sa nevrátim? Nie, to si človek nemôže pripustiť. Určitý rešpekt tam musí byť, pretože, ako som spomínal, človek sa pohybuje v extrémnych podmienkach, ale nesmie mať strach, lebo strach zväzuje ruky proste a zamestnáva myseľ a človek by sa nemohol maximálne sústrediť. Ja už som s tým šiel, že proste hrdina budem, či sa vrátim, či nie, takže... tam to väčšinou neboli už. Ešte nevideli, že ešte môžete byť živí na tej známke. Presne tak. A my musíme naozaj povedať, že svoju úlohu hrdinu si naozaj plníte veľmi dobre, pretože aj vďaka tomuto letu a prvému Slovákovi vo vesmíre dodnes máme inšpiráciu. Mnohých ľudí ste inšpirovali nielen teda k záujme o vesmír a k letom do vesmíru, ale aj k astronomii, či fyzike, alebo lietaniu ako takému, za čo vám veľmi pekne ďakujeme, dámy a páni. Prvý slovenský kozmonaut Ivan Bela. Spomínaná Jana Kirchner nebola na Slovensku jedinou speváčkou, ktorá v roku 1999 prerazila na našej hudobnej scéne. Vo februári bola 2 mesiace najhranejšou slovenskou skladbou pesnička Diaľkové ovládanie. Od mladej Prešovčanky, ktorá začínala ako vokalistka v kapele IMT Smile. V roku 1999 však už bola Katarína Knechtová v kapele PH, s ktorou v lete nahrala debutový album Niečo sa chystá. Skupina získala cenu Objav roka a nám sa tu zrodila ďalšia silná hudobníčka. O jej začiatkoch sa s ňou išiel porozprávať náš vyslaný redaktor Domy Haly, o ktorom vieme, že je veľkým fanúšikom Kataríny Knechtovej. Tak ako to dopadlo? Áno, ďakujem veľmi pekne za slovo. Ja sa teraz v Prešove s Katarínou Knechtovou. Ja som sa veľmi tešil na to stretnutie. Katka, ahoj. Ahoj, ahoj. Môžem ti týkať? Môžeš, jasné. Musíš. Ahoj, Dominik, teším. Ahoj, Dominik, čau. Ja som si pre teba pripravil otázky. Volá sa Katka Knechtová. Ty si spevačka. Si spevačka. Hrala si s skupinou PH. Uh-huh. Prečo sa to volalo PH? No lebo to bolo krátke. Dobre to graficky vyzeralo na obaloch a bolo to ženského ako keby rodu, tak preto. To sú ťažké otázky, to si vyžaduje. Som hrozne nervózny. Ale kľude buď. Ja ťa neuhryznem, možno. Potom si začala hrať sama, hráš aj na klavír. Uh-huh. Aj spievaš pri tom. Uh-huh. Uh-huh. Viem robiť dve veci naraz. Vieš, veľmi. Ale to je príjemné, lebo väčšina žien to nevie. Dve veci naraz. Ale ty to vieš, lebo si úžasná. PH.
Ako sa máš? Výborne. Na rozdiel od teba asi. Ja sa mám dobre. Ja by som ťa chcela ukľudniť, lebo ty to proste, taký rozhovor, to bude veľmi divné toto celé. Nehnevaj sa. Si presne ako keby ty si stretla, neviem, koho? Breda Pitta, alebo tak. Ježišmaria. Vieš, a to pre mňa, no... Ježiš, ja viem presne, čo by som urobila, keby som stretla Breda Pitta. Vážne? Čo? Fakt, to chceš vedieť? Ako, nemusíš mi povedať. Čo povedať, ne, ja by som mal asi... Predomíhali Hydroka. Asi skočili. Máme už skvelé vstupy na... Prečo na tieto dokrutky nechodím ja? Lebo by si robil rozhovor s Ivanom Táslerom. Už viem presne, ako sa Domihali cítil. O tom, čo sa hralo v rádiách v roku 1999, sme si už čo to povedali, no to zďaleka nebolo všetko. Pripojíme ešte pár veľkých hitov. Keď idú maturantky mestom, cítim jemnú vôňu omamnú. Potreboval by som na počkanie, aspoň o pár rokov omladnúť. Keď v roku 1998 vydal Peter Lipa svoj šiestý štúdiový album s názvom Čierny Peter, bolo jasné, že bude veľmi obľúbený a bude sa hrať v rádiách. Obklopil sa totiž skvelými hudobníkmi, Šebanom Buntajom, Tatarom či Gašparom a niekoľko textov mu exkluzívne dodal sám Milan Lasica. Hitovkou sa však stala pesnička, ktorú pre neho napísal Rudo Rusiňák. Volala sa Maturantky a rozhlasový éter naplno ovládla práve v roku 1999. Viac nám o tomto hite príde povedať sám Peter Lipa. Tak pekne vítam, víte roka. Ďakujem pekne. Veľmi sympatické to. Ešte som tu nebol. Ani nebudem už možno viac. Ja som taký veľký hit nemal, len jeden. Ak no, som mal tak to teda vôbec. Nie. Teraz sme počuli 4 kone vrané. To je pravda. Ďakujem pekne, chlapci. Počúvame Prosperitu, počúvame kopec ďalších vecí, ale budeme sa rozprávať na začiatku práve o maturantkách. Ako vlastne sa zrodil ten nápad, respektíve hovorili sme o tom, že všetci si mysleli, že ten text napísal Milan Lasica, ale bol to napokon Rudo Rusiňák. Ako ste vlastne k nemu prišli, ako sa tá spolupráca zrodila? No, ja som vždy hľadal ešte nejakého textára ďalšieho, ktorý by vedel viac napísať, lebo Milan, musím sa na Hanku pozrieť, Milan bol taký skromný, taký ale utiahnutý, ja si, on veľa toho nenapísal. Ja si pamätám jeden moment, a to nebolo veľa rokov dozadu, keď povedal, že počas COVID-u napísal som možno pre Lipu, že zo pár takých ľúbostných piesní. A moja mama sa na ňa pozerala, ty? Ty?
Toto napísal ten Rudo Rusiňák z Banskej Bystrice. To sme nahrávali album Čierny Peter. A jednoducho som potreboval texty. Je tam aj Milanové niečo, myslím, dve, tri pesničky Milanové, ale to bolo málo na celý album. Tak vtedy som objavil Rusiňáka, ktorý napísal Maturantky. A pravda je taká, že keď sa to zverejnilo a keď sa to vysielalo, tak Milan sa ma pýtal, a toto som prečo nenapísal? Ja. Hovorím, preto, lebo nepíšeš. A možno vďaka tomu potom ten ďalší album bol totálne lasicovský. To znamená, že mal som len jeho texty, potom začal písať a potom sme nahrali dva albumy. Také vyhecovalo spoločné. Ho to k výkonu? Asi áno. No. Verme, že tak to bolo. Ja sa priznám, že skladba Maturantky vo mne vždy vyvolá spomienky na moju základnú vojenskú službu. Spomínam to práve v roku 1999, pretože vtedy som chvíľku, asi dva týždne bol v Prešove. A v Prešove boli samozrejme krásne, nádherné stredné školy. A my sme popoludní vždy sedávali na hlavnej ulici a vypukávali sme si krčné stavce, pretože maturantky chodili mestom a my sme naozaj cítili tú jemnú vôňu onamnú. Bolo to naozaj nádherné. Vždy, keď ju počujem, spomeniem si na tieto krásne chvíle. Stužková od Elánu je vraj najhranejšou skladbou na slovenských stužkových maturantov, ale maturantky sú ako druhé. Fantastické. Ja som raz spieval maturantky na Stužkovej, nie na svojej samozrejme. Ale moja dcéra mala Stužkovú a tam ma vyprovokovali. Tak ale som povedal, že áno, ale podmienka bola, že všetci musia spievať. Mm-hmm. Tak sa museli naučiť text, aspoň čiastočne, a všetci so mnou spievali. Jediný raz som to takto verejne, takto príležitostne spieval. No ináč, ja mám ešte pesničku Páni v najlepších rokoch a ja tieto dve spájam. Ja keď to idem spievať, tak vždy sa pýtam publika, že viete, kedy sú páni v najlepších rokoch? Odpovede, vždy, keď idú maturantky mestom. Maturantky boli naozaj obrovským hitom a hrali sa naozaj všade. Keď zoberieme do úvahy, že je to vlastne istým spôsobom jazz, stále jazz, tak je to trošku neuveriteľné, že toto hrali rádia, ale jednoducho tak sa to chytilo, že to bolo. Nebál si sa toho? Niektorí speváci hovoria, že veľké hity sa časom spevákom omrzia, musia ich hrať všade, spievať všade, že sa niečo takéto môže stať s maturantkami a na ostatnú tvoju tvorbu sa ľudia už nebudú tak pozerať? Áno, aj to, ale ešte na chvíľu odskočím k tomu jazzu. Vieš, to je pesnička. To, čo človek hľadá, ten, ktorý poslucháč, to tam nájde. Keď si niekto myslí, že to je jazz, nebránim sa tomu. Ja viem, že koľko tam je toho jazzu a koľko tam nie je. Ale neriešim to. Ja už vôbec teda sa pozerám na hudbu ako na dobrú a na zlú hudbu. A už mi vôbec nezáleží na tom, že či to je taký alebo taký žáner. No a s tými, no to je tak s maturantkami, že pravda je taká, že asi je to jedna z najúspešnejších mojich pesničiek a už sa stáva na koncertoch, že hneď kričia. Tak už som urobil aj to, že sme zahrali hneď na začiatku ako prvú pesničku. Lebo človek príde na scénu a že maturantky. On tak 1, 2, 3, 4 a ideme. A zahrali sme maturantky. A potom hovorím, a čo, už môžeme ísť domov, alebo ešte chcete niečo iné počuť. Jednoducho človek je trochu poplatný tomu, že má takúto pesničku. Ale na druhej strane, celý život všetko robíme preto, aby sme mali takéto úspešné pesničky. Čiže nadávať sa na to nedá. Treba si s tým nejako poradiť. No. Je to tak, maturantky patria k tomu najlepšiemu, čo v 90. rokoch na Slovensku v slovenskej hudbe vzniklo. A my sme veľmi radi, že v hite roka maturantky zaznejú dnes naživo. Marian, ešte otázka. Ešte predtým, ja by som využil tú príležitosť a špeciálne sa poďakoval Petrovi, lebo keď sme sa prvýkrát stretli, tak som mu ako vychovaný, slušný, mladý muž povedal, pán Lipa, veľmi ma teší, a on povedal, my Prešovčane sebe týkame. A ja to odvtedy používam, hlavne voči pekným mladým Prešovčákam, ktoré prichádzajú do Bratislavy. Aby nemohli odmietnúť, tak hovorím, ako hovorí Peter Lipa, my Prešovčane sebe týkame. Ale ja sa snažím týkať si s každým, s kým sa len trochu dá týkať. Niektorí mladí s tým majú problém. Ja mu hovorím, ale aj tak ti budem týkať ja ďalej. A ty mi vykaj, keď to nezvládneš. A povedzme, môj kolega Rado Tariška po 20 rokoch takého týkania a vykania mi povedal, že ale ja už by som vám chcel teraz týkať, pán Lipa. On, že ty si mohol pred 20 rokmi, len si to nezvládal. Keď myslíš, že si dozrel, nech sa páči. Tak mu začni týkať.
Peter Lipanika neodchádza, pretože ako som spomenul už o chvíľu, tu naživo v hite roka 1999 zaznejú maturantky. Dnes večer tu je s nami Peter Lipa. My už len dáme obrazovú bodku za rokom 1999. Postará sa nám o ňu Fedor Gál, ktorý sa pri príležitosti 10. výročia Nežnej revolúcie zamyslel nad tým, aké chyby urobila jeho generácia revolucionárov. Na celý svet zablúdam cez okno. Po ruskej vodke ho mám najväčšie. Mali sme byť o mnoho tvrdší ku komunistom. V tom čase tesne po revolúcii bolo možné tú stranu aj zakázať, aj vysunúť úplne mimo politickú scénu. Ľudia, ktorí sa dopustili zločinov za komunizmu, mali byť potrestaní, neboli. Mali sme v privatizačnom procese vytvoriť rovnaké šance pre všetkých a vieme veľmi dobre, že niekto mal tie šance o mnoho rovnejšie. A neboli to tí najčestnejší ľudia, boli to skutočne ľudia, ktorí si nahrábali za totalitného režimu. A my sami sme mali byť profesionálnejší. Ja som si kúpil prvý oblek 6 mesiacov po novembri 89 a keď si dneska predstavím, jak som nakráčal na Pražský hrad prezidentovi v Texaskách a ošuchanom saku, tak mi chodia zimomriavky po plec, po chrbte a takýchto chýb v spôsob, ako sme oslovovali verejnosť, ako sme formulovali svoje myšlienky, ako sme robili praktickú politiku, bolo hrozne veľa, ale takí sme boli. Čo si myslíte, vyzeralo by Slovensko inak, keby sme sa lepšie vysporiadali s komunizmom a s tým, čo bolo predtým? No, ako, koľko máme času? Na tom záleží, lebo o tom podľa mňa by sa dalo spraviť jedna celá akože, relácia. Teda nehovorím, že ja by som mal hlavné slovo, to určite pán Leško by povedal určite viac. Bolo by to zložitejšie, samozrejme, ale áno, musíme sa vedieť vysporiadať. A podľa mňa my nie sme vysporiadaní ani podľa mňa s Franskou ríšou, ani s Veľkomoravskou ríšou, nie sme vysporiadaní podľa mňa ani so 68. Nie ani sme so 80. Slovak štátom. So Slovak štátom, to ani nehovorím. To znamená, je to na celú jednu dlhú reláciu. Sme nevysporiadaný národ? Mohli by sme byť vysporiadanejší a strašne by to pomohlo, podľa mňa. Ale vieš, tak sme taký mladý národ. Ja si myslím, že tam treba rátať s nejakými chybami a ja teda verím, že to bude stále lepšie. Ja som taký optimista, že poďme a tak teraz prichádzajú podľa mňa národ aj nejaké ženy, vieš? Že ja sa poviem, toho ujmu. Ujmime sa toho ženy. Presne, a tak. Skúsme to potiahnuť nejakým lepším smerom. Poviem iba jednu letu. Pripájam sa k nám mladým. Rok 1999 bol posledným z jednotkou. Na začiatku skončilo sa ním nielen jedno tisícročie, ale aj dôležitá kapitola v histórii Slovenskej republiky, ktorá takmer uviazla na ceste od komunizmu k demokracii. Čo nás čakalo v miléniovom roku 2000, to si povieme na budúce. Dnes tu s nami boli Hana Lasicová, Marián Leško a Matej Sajfa Cifra. Ďakujem, pekný večer, všetko dobré. Ďakujem. A záverečnú pieseň venujeme všetkým vám, no špeciálne všetkým babám, ktoré maturovali v roku 1999. Peter Lipa, maturantky, dovidenia. Vždy, keď idú maturantky mestom, cítim jemnú vôňu omamnú. Potreboval by som na počkanie aspoň o pár rokov omladnú. Vždy, keď idú maturantky mestom, neviem od nich oči odtrhnúť. Mám sto chutí nadvezovať známosť, hoci iba celkom povrchnú. Dospelé vety dospelých detí už nie sú sveté, tak ako predtým. Posledný zošit zakotil v koši,
holý život, oho, zbytočne prosí. A vždy, keď idú maturantky mestom, s nádejou sa stále otáčam. Možno sa mi niekedy podarí odhryznúť si z toho koláča. Keď idú maturantky mesto, cítim jemnú vôňu ovanú. Potreboval by som na počkanie, aspoň o pár rokov omladú. Dospelé vety dospelých detí už nie sú sveté, tak ako predtým. Posledný zošik zakotil v koši, o holý život, oho, zbytočne prosí. A teraz spolu vždy. Zošit zakotvil v koši, o holý život, o holú, zbytočne prosí.